Ahojte všetci a vitajte pri dnešnom videu. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čo sa skrýva v tieňoch, keď zhasnú svetlá? Čo ak smrť nie je koniec, ale len prechod do inej formy existencie? Po stáročia ľudstvo fascinujú príbehy o prízrakoch, nevysvetliteľných javoch a miestach, kde sa údajne živí stretávajú s mŕtvými. Dnes sa spolu ponoríme hlboko do sveta paranormálna a preskúmame 20 najzaujímavejších faktov, záhad a legend o duchoch. Od vedeckých teórií, ktoré sa snažia tieto javy vysvetliť, až po mrazivé svedectvá a dôkazy, ktoré nedajú spávať ani najväčším skeptikom. Pripravte sa na cestu do neznáma, ktorá spochybní vaše vnímanie reality. Pohodlne sa usaďte, možno si pre istotu nechajte zapnuté malé svetielko a poďme spolu odhaliť tajomstvá duchov. V najzákladnejšom chápaní je duch považovaný za dušu alebo esenciu zosnulej osoby, alebo niekedy aj zvieraťa, ktorá z nejakého dôvodu pretrváva v našom svete. Predstavy o ich forme sa líšia od nehmotných, priesvitných zjavení až po entity schopné fyzicky interagovať s okolím. Viera v existenciu duchov je jednou z najstarších a najrozšírenejších na svete, prítomná v takmer každej kultúre a náboženstve. Často sú spájaní s nedokončenými úlohami, tragickou smrťou, silnou emocionálnou väzbou na miesto alebo osobu, alebo jednoducho ako ozvena minulosti. Skúmanie tohto konceptu nás núti zamyslieť sa nad podstatou vedomia a možnosťou života po smrti. Paranormálni bádatelia a folkloristi často rozlišujú medzi viacerými druhmi duchovných entít. Známy je poltergeist, z nemčiny hlučný duch, spájaný s fyzickými prejavmi ako klopanie, hádzanie predmetov či zvuky bez zjavnej príčiny. Potom existujú reziduálne zjavenia, akési energetické otlačky minulých udalostí, napríklad postava prechádzajúca chodbou stále tou istou trasou, ktoré neinteragujú s okolím. Naopak, inteligentné zjavenia sú duchovia, ktorí si údajne uvedomujú prítomnosť živých a môžu sa pokúšať o komunikáciu alebo interakciu. Existujú aj teórie o tieňových ľuďoch alebo elementáloch, hoci ich zaradenie je často diskutabilné. Rozpoznanie typu môže pomôcť pri analýze hlásených javov. Predstavy o duchoch a ich správaní sa dramaticky líšia v závislosti od kultúrneho kontextu. V západnej tradícii často počujeme o bielej panej, duchovi ženy spojenej s miestnou tragédiou alebo legendou. Írska banshee je mýtická bytosť, ktorej nárek údajne predznamenáva smrť v rodine. V Japonsku poznajú Irej, duchov viazaných na zem silnými emóciami ako hnev či smútok, často zobrazovaných s dlhými čiernymi vlasmi a bez nôh. V hinduizme a buddhizme existujú prety, tzv. Hladní duchovia, trpiaci v dôsledku svojej karmy. Táto rozmanitosť ukazuje, ako rôzne kultúry spracúvajú tému smrti a posmrtného života prostredníctvom folklóru. Ľudia, ktorí veria, že ich domov alebo pracovisko je strašidelné, často hlásia podobné typy zážitkov. Medzi najčastejšie patria nevysvetliteľné zvuky, kroky na prázdnej chodbe, klopanie na dvere či steny, šepot alebo zvuky pohybujúceho sa nábytku. Mnohí opisujú náhle a lokalizované pocity intenzívneho chladu, známe ako cold spots. Časté sú aj vizuálne anomálie, pohybujúce sa tiene v periférnom videní, mihotavé svetlá alebo v zriedkavých prípadoch aj plné zjavenia postáv. Niekedy dochádza k samovoľnému pohybu predmetov, ich miznutiu a opätovnému objaveniu sa na inom mieste alebo k nevysvetliteľným poruchám elektroniky. Hoci pre mnohé z týchto javov existujú prirodzené vysvetlenia, ich kombinácia a opakovanie na jednom mieste živí vieru v paranormálnu aktivitu. EVP alebo Electronic Voice Phenomena, teda fenomén elektronického hlasu, je zachytávanie zvukov na elektronických nahrávacích zariadeniach, čo sú diktafóny a počítače, ktoré sú interpretované ako hlasy duchov. Tieto zvuky zvyčajne nie sú počuteľné ľudským uchom v čase nahrávania. Objavia sa až pri následnom prehratí záznamu.
Paranormálni vyšetrovatelia často kladú otázky do prázdnej miestnosti a nahrávajú v nádeji, že zachytia odpoveď vo forme EVP. Záznamy sú často veľmi krátke, nejasné a otvorené interpretácii, čo vedie skeptikov k názoru, že ide o náhodný šum, rádiové interferencie alebo auditívnu pareidoliu, to znamená, že mozog hľadá známe vzory v náhodných zvukoch. Napriek kontroverzii zostáva EVP jedným z najpopulárnejších dôkazov v komunite lovcov duchov. Orby sú kruhové, zvyčajne priesvitné alebo svetelné anomálie, ktoré sa často objavujú na digitálnych fotografiách a videách, najmä pri použití blesku v tmavom prostredí. Nadšenci paranormálnych javov ich niekedy považujú za vizuálny prejav duchovnej energie, duší zosnulých alebo iných entít. Avšak drvivá väčšina orbov má úplne prirodzené vysvetlenie potvrdené fotografmi a optickými fyzikmi. Ide o jav zvaný backscatter, kedy blesk osvetlí drobné častice prachu, peľu, hmyzu alebo kvapky vody nachádzajúce sa blízko objektívu mimo hĺbky ostrosti. Tieto nezaostrené častice sa potom na fotke zobrazia ako svetelné kruhy. Hoci niektoré orby môžu vyzerať naozaj zvláštne, takmer vždy ide o tento bežný fotografický artefakt. Pareidolia je fascinujúci psychologický fenomén, pri ktorom náš mozog interpretuje neurčité alebo náhodné vizuálne či zvukové podnety ako známe vzory, najčastejšie tváre alebo postavy. Vidíte tvár v oblakoch, v štruktúre dreva alebo v škvrne na stene. To je pareidolia v akcii. Tento jav hrá kľúčovú úlohu aj pri interpretácii údajných paranormálnych dôkazov. Nejasný tieň na fotke, hra svetla a tieňa v miestnosti alebo náhodný šum na EVP nahrávke môžu byť mozgom mylne interpretované ako tvár ducha, postava alebo zmysluplný hlas. Je to prirodzená tendencia ľudského mozgu hľadať poriadok a známe tvary, ktorá nás však môže ľahko oklamať. Infrazvuk sú zvukové vlny s frekvenciou nižšou, ako je prah ľudského počutia, typicky pod 20 Hz. Hoci ho priamo nepočujeme, výskumy naznačujú, že vystavenie infrazvuku môže mať na ľudský organizmus a psychiku zvláštne a znepokojujúce účinky. Môže spôsobovať pocity úzkosti, nepokoja, smútku, nevoľnosti a dokonca aj pocit prítomnosti niekoho iného v miestnosti. Niektoré frekvencie infrazvuku môžu tiež rezonovať s očnou guľvou, čo spôsobuje optické ilúzie, ako napríklad videnie neurčitej sivej škvrny alebo tieňov na periférii zorného poľa. Keďže infrazvuk môžu generovať bežné zdroje ako ventilácia, klimatizácia, silný vietor alebo dokonca niektoré domáce spotrebiče, mohol by byť prirodzeným vysvetlením niektorých pocitov a zážitkov hlásených na údajne strašidelných miestach. Po celom svete existujú miesta opradené temnými legendami a povesťami o paranormálnej aktivite, ktoré priťahujú pozornosť lovcov duchov aj bežných turistov. Medzi ikonické patrí Tower of London v Anglicku, kde údajne straší duch popravenej kráľovnej Anny Boleynovej a ďalších väzňov. V Rumunsku je to hrad Bran, spájaný s legendou o Drakulovi. V USA je známy hotel Stanley v Koloráde, ktorý inšpiroval Stephena Kinga k napísaniu románu Osvietenie. Aj Slovensko má svoje legendárne miesta ako Čachtický hrad spojený s kontroverznou Alžbetou Bátoriovou alebo hrad Houska v Česku, pod ktorým sa má nachádzať brána do pekla. Tieto lokality sú živnou pôdou pre strašidelné príbehy a často aj miestom organizovaných lovov na duchov. Moderní vyšetrovatelia paranormálnych javov, často nazývaní lovci duchov, používajú širokú škálu technologických zariadení v snahe zachytiť objektívne dôkazy o existencii duchov. Základom sú rôzne typy kamier vrátane nočného videnia, infračervených a termálnych kamier a citlivé mikrofóny a diktafóny na nahrávanie zvuku pre EVP. Veľmi populárne sú EMF metre, ktoré merajú zmeny v elektromagnetických poliach, pretože existuje teória, že duchovia tieto polia ovplyvňujú. Digitálne teplomery a termokamery sa používajú na detekciu náhlych a nevysvetliteľných poklesov teploty.
Niektorí experimentujú aj s kontroverznými zariadeniami ako Ghostbox alebo Spiritbox, ktoré rýchlo skenujú rádiové frekvencie, vytvárajúc biely šum, z ktorého sa údajne môžu formovať hlasy. Účinnosť a vedecká platnosť týchto metód sú však neustále predmetom diskusí. Z prísne vedeckého hľadiska neexistujú žiadne presvedčivé, opakovateľné a overiteľné dôkazy, ktoré by potvrdzovali existenciu duchov tak, ako ich popisuje folklór a populárna kultúra. Vedecká metóda vyžaduje testovateľné hypotézy, kontrolované experimenty a empirické dáta, čo v oblasti výskumu duchov zatiaľ chýba. Väčšina vedcov pristupuje k hláseným paranormálnym javom skepticky a hľadá pre ne prirodzené vysvetlenia. Mnohé údajné dôkazy ako EVP, orby či osobné pocity možno vysvetliť psychologickými javmi, pareidolia, sugestia, halucinácie, spánková paralýza, environmentálnymi faktormi, infrazvuk, elektromagnetické polia, prievan alebo technickými artefaktmi. Veda nezatvára dvere pred neznámym, ale vyžaduje dôkazy, ktoré spĺňajú vedecké štandardy. Príbehy o duchoch sú neoddeliteľnou súčasťou ľudskej kultúry a umenia už tisíce rokov. Od antických mýtov a Shakespearovho Hamleta cez gotické romány 19. storočia až po moderné horory duchovia neustále fascinujú a desia publikum. Filmy ako Poltergeist, Šiestý zmysel, The Conjuring séria alebo ázijské hity ako Kruh či Nenávisť formovali naše predstavy o tom, ako duchovia vyzerajú a ako sa správajú. Tieto fiktívne stvárnenia často skúmajú hlboké ľudské témy ako vina, strata, pomsta, strach zo smrti a neznáma. Sila týchto príbehov je taká veľká, že často ovplyvňuje aj to, ako ľudia interpretujú svoje vlastné nevysvetliteľné zážitky. Jeden z najčastejších motívov v príbehoch o duchoch je myšlienka, že duša zosnulého nemôže nájsť pokoj a odísť na druhú stranu, pretože má na zemi nejakú nedokončenú záležitosť. Môže to byť potreba pomstiť svoju smrť, ochrániť milovanú osobu, odovzdať dôležitú správu, napraviť nejakú krivdu alebo jednoducho nájsť svoje stratené telo či zmieriť sa so svojím osudom. Táto predstava poskytuje logický aj keď nadprirodzený rámec pre vysvetlenie, prečo by duchovia zostávali medzi živými a snažili sa s nimi interagovať. Hoci ide primárne o folklórny a literárny koncept, hlboko rezonuje s ľudskou túžbou po uzavretí spravodlivosti a zmysle aj tvárou v tvár smrti. V mnohých kultúrach a náboženstvách existuje viera, že zlomyselné duchovné bytosti, démoni alebo negatívne energie môžu nepriaznivo ovplyvňovať ľudí či miesta. Táto predstava viedla k vytvoreniu rôznych rituálov, ktorých cieľom je tieto sily odstrániť alebo vyhnať. Najznámejším príkladom je exorcizmus v katolíckej cirkvi, formálny obrad, ktorý vykonáva poverený kňaz, aby vyhnal démonickú bytosť z človeka, miesta alebo predmetu. Okrem toho sa v rôznych tradičných a šamanských kultúrach používajú rozličné očistné praktiky. Medzi ne patrí napríklad pálenie bylín, ako je biela šalvia, kropenie svetenou vodou, rozsýpanie soli, recitovanie modlitieb alebo mantier a používanie ochranných symbolov. Tieto rituály sú však často predmetom diskusie. Skeptici upozorňujú, že mnohé prejavy pripisované duchovným silám môžu mať psychologické príčiny, ako sú duševné poruchy, autosugestia či placebo efekt. Zároveň varujú pred rizikami agresívnejších metód, ktoré môžu byť pre človeka nebezpečné. Zážitky blízke smrti, anglicky Near-Death Experiences, sú komplexné subjektívne zážitky opisované ľuďmi, ktorí boli na prahu smrti alebo v stave klinickej smrti a následne boli oživení. Tieto zážitky často zahŕňajú spoločné prvky, pocit opustenia vlastného tela, mimotelový zážitok, cestu tmavým tunelom smerom k jasnému svetlu, pocit hlbokého pokoja a lásky a často aj stretnutia so zosnulými príbuznými alebo bytosťami vnímanými ako anjeli či duchovní sprievodcovia.
Hoci neuroveda ponúka fyziologické a chemické vysvetlenia, napríklad nedostatok kyslíka v mozgu, uvoľňovanie endorfínov pre ľudí, ktorí NDE prežili, sú tieto zážitky často transformačné a posilňujú ich vieru v existenciu duše, posmrtného života a duchovného sveta. Spánková paralýza je desivý, ale relatívne bežný a medicínsky vysvetliteľný stav, ktorý sa vyskytuje pri zaspávaní. Hypnagogický stav alebo prebúdzaní, hypnopompický stav. Počas epizódy je človek pri vedomí, ale dočasne neschopný pohybu alebo reči, zatiaľ čo svalová atónia, ochabnutie svalov, charakteristická pre REM spánok pretrváva. Tento stav je často sprevádzaný živými a desivými halucináciami. Pocit tlaku na hrudi, ako by niekto sedel alebo ležal na človeku, pocit cudzej prítomnosti v miestnosti, sluchové halucinácie, kroky, šepot a vizuálne halucinácie. Medzi najčastejšie vizuálne halucinácie patria tzv. Tieňoví ľudia, tmavé, nejasné humanoidné siluety vnímané ako hrozivé. Pre človeka, ktorý nepozná tento fenomén, môže byť zážitok ľahko interpretovaný ako útok zlého ducha alebo démona. Viera v duchov a zaznamenávanie stretnutí s nimi nie sú len moderným fenoménom sociálnych sietí a televíznych show. Príbehy o duchoch môžeme nájsť v historických textoch siahajúcich tisíce rokov do minulosti. Jeden z najstarších a najznámejších písomných záznamov pochádza od rímskeho spisovateľa a právnika Plínia mladšieho z približne roku 100 nášho letopočtu. Vo svojom liste priateľovi detailne opísal príbeh filozofa Atenodora, ktorý si v Aténach prenajal dom, o ktorom sa vedelo, že je strašidelný. Stretol tam ducha starca spútaného reťazami, ktorý ho doviedol k miestu na dvore, kde boli neskôr nájdené jeho kosti a riadne pochované, čím strašenie prestalo. Podobné zmienky o zjaveniach, strašidelných domoch a komunikácii s mŕtvými možno nájsť v kronikách, listoch, súdnych záznamoch a literatúre naprieč storočiami a kultúrami, čo dokazuje hlboké korene tejto viery v ľudskej histórii. Ľudská psychika je mimoriadne citlivá na sugestiu, čo je vnuknutie myšlienky alebo očakávania a emócie, najmä strach. Keď sa nachádzame v prostredí, ktoré je považované za strašidelné, napríklad starý opustený dom, cintorín v noci, alebo keď aktívne očakávame, že sa stane niečo paranormálne, napríklad počas lovu duchov, náš mozog prechádza do stavu zvýšenej ostražitosti a napätia. V tomto stave sme oveľa náchylnejší interpretovať akékoľvek nejednoznačné alebo neutrálne podnety ako náhly zvuk, tieň spôsobený pohybom konárov za oknom, studený prievan ako niečo hrozivé, nadprirodzené alebo potvrdzujúce naše očakávania. Samotné rozprávanie strašidelných príbehov alebo sledovanie hororového filmu môže navodiť pocit nepokoja a pripraviť myseľ na to, aby si všimla alebo dokonca vytvorila zážitok, ktorý by za normálnych okolností ignorovala. Sila sugestie a očakávania je teda kľúčovým faktorom pri mnohých hlásených paranormálnych zážitkoch. Seansy, teda stretnutia s cieľom nadviazať kontakt s duchmi zosnulých, zvyčajne za prítomnosti osoby považovanej za médium, zažili obrovský rozmach v 19. a začiatkom 20. storočia, najmä v rámci spiritualistického hnutia. Počas týchto často dramatických zhromaždení sa údajne odohrávali rôzne fyzikálne aj mentálne fenomény. Klopanie a rapkanie odpovedajúce na otázky, levitácia stolov, pohyb predmetov, objavovanie sa ektoplazmy, záhadnej substancie vylučovanej médium či dokonca priame hlasy duchov hovoriace ústami média alebo zdanlivo z prázdneho vzduchu. Neskôr však mnohé slávne médiá boli odhalení ako podvodníci používajúci sofistikované triky a ilúzie. Napriek tomu snaha komunikovať s druhou stranou pretrváva aj dnes, či už prostredníctvom moderných médií, alebo nástrojov ako sú OUI a tabuľky, hoci tieto metódy sú stále považované za nespoľahlivé a potenciálne psychologicky problematické.
Napriek desaťročiam vedeckého skepticizmu a nedostatku jednoznačných dôkazov, prekvapivo veľké percento ľudí na celom svete stále verí v existenciu duchov, strašidelných miest a možnosť posmrtného života. Prieskumy verejnej mienky v rôznych krajinách, napríklad USA, Veľká Británia, opakovane ukazujú, že značná časť populácie, často 30 až 50%, verí v duchov a pomerne veľa ľudí, 10 až 20% a viac, tvrdí, že malo osobnú skúsenosť, ktorú považuje za paranormálnu alebo stretnutie s duchom. Tieto subjektívne zážitky, napríklad pocit prítomnosti, videnie zjavenia, počutie hlasov, nevysvetliteľný pohyb predmetov, sú pre dotyčných často tým najsilnejším a najpresvedčivejším dôkazom bez ohľadu na možné alternatívne vysvetlenia. Či už ide o skutočné nahliadnutie za oponu nášho sveta alebo o komplexnú hru našej psychiky a prostredia, tieto osobné príbehy udržiavajú fascináciu duchmi živú naprieč generáciami. A to bola naša cesta za 20 tajomstvami sveta duchov. Preskúmali sme legendy, údajné dôkazy, vedecké teórie aj hlboko zakorenené kultúrne predstavy. Ako vidíte, téma duchov je neuveriteľne komplexná a plná otáznikov. Je to len hra našej mysle, produkt strachu a sugestie, alebo naozaj existuje niečo za hranicou nášho chápania? Svet, kde duše pretrvávajú. Nech už je váš názor akýkoľvek, nemožno poprieť, že tieto príbehy a záhady nás neprestávajú fascinovať a nútiť zamyslieť sa nad najväčšími otázkami existencie. A čo vy? Veríte v duchov? Mali ste niekedy zážitok, ktorý si nedokážete vysvetliť? Podeľte sa o svoje myšlienky, názory a možno aj vlastné strašidelné príbehy dole v komentároch. Veľmi rád si ich prečítam. Ak sa vám toto video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové alebo vás prinútilo zamyslieť sa, nezabudnite mu dať like. A ak chcete vidieť viac videí o záhadách, paranormálnych javoch a tajomstvách, určite kliknite na tlačidlo odoberať a na zvonček, aby vám nič neuniklo. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Zostaňte zvedaví a dávajte si pozor v tme. Vidíme sa pri ďalšom videu.